Takže čau díči ľudia, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente. Dneska trošku neskorné video, vyplo ma po obede, teraz som vstal, takže nevidel som kontent, neviem čo nás čaká. Poďme sa na to pozrieť, potom by the way od 9. budem streamovať, ak by ste chceli dojsť. A tak, poďme sa kúknuť, čo nás tu proste dneska čaká v rámci kontentu. Čiže, včera sme mali veľmi dobrý deň v rámci kontentu, dneska máme stredu, máme nový team of the week a popravde neviem, kto nás čaká. Tuším, že Del Piero, ak som dobre videl, myslím, že na Twitteri som zahliadol, že Del Piero by mal ísť dneska, takže to bude asi, čo nám vyjde. Vyšla nám nová strieborná hviezda, ako foot captain's karta, máme tu klasické požiadavky ako vždy. Budem zývať teraz veľa počas tohto videa, ospravedlňujem sa. Každopádne, máme tu Sharpa, ok, snáď mu zlepšili skilly aspoň, uvidíme, pozrieme sa potom na footbine. Každopádne staty náhodou na silver kartu má celkom dobre, zaujímavé štatistiky má celkom. Ok, interesting karta, keď mu zlepšili aspoň tie skilly, pozrieme sa potom na footbine. No a tuto v milníkoch nemáme nič nové, v udalostiach tiež nič nové, ok. Dobre, poďme pozrieť SBC sekciu, kde očakávam teda novú ikonu. Presne tak, máme tu Alessandra Del Piera, ďalší talianský hráč v Icon SBC, zase na 3 mesiace ako každá Prime Icon Moments karta, 184 cm vyšší strední workery typ, štvrdičkové skedy, 5 vidička Weakwood, dobrá rýchlosť, super strely, veľmi dobré prihrávky, super dribbling až na mršnosť a stabilitu, čo sú dosť dôležité staty, takže to je také zvláštne, že má 95 dribbling, ale mršnosť stabilita je veľmi nízka. Čiže táto karta proste podľa mňa určite potrebuje ten engine, chemistry style, aby bol proste v pohode. Má finesse shot straight a okrem toho už nič neuveriteľné, takže tak. Vyzerá fajn, tuším, že stojí nejak, neviem, či 800-900k, niečo také na markete. 8 segmentov si za neho pýtajú, takže neviem, či to znie najlepšie, lebo láma tiež 8 segmentov, ale možno budú ľahšie. A je to teda osobitý jeho pôsobení v Juventuse v roli kapitána, samozrejme. Čiže, máme tu tieto dva segmenty, potom tu máme 82 s informom, 83 s informom, 84 s informom, 85 a 86 a 87 s informom. OK, neviem, či to bude stať za to, budeme sa musieť pozrieť na footbine, tam už to možno bude aj vypočítané. Máme tu aj jeho hosťovačku, ktorá je veľmi ľahká. Jo, takže ak si ho chceš vyskúšať, veľmi, veľmi ľahko ho môžeš získať na vyskúšanie. V ligovkách predpokladám, že nič nové nepribudne, vo výmenách tiež nič, v základe tiež nič a v živej sekcii nám dneska nevyšiel asi žiadny hráč. Každopádne, toto sa nám refreshlo samozrejme, toto tu máme tuším zo včera. Máme tam nejakú campaign bag zase, hej. Dobre, máme tu 25k pack tradable, ako daily SBC kvázi. 80 rating, 10 chem, teda zácny. Ok, je to trošku ťažšie na splnenie, ale oplatí sa to podľa mňa kvôli 25k packu spraviť tradable. No a potom tu máme campaign bag, ktorú ak chceš dojsť, tak môžeš prísť potom na stream, asi od 9. budem ešte live dneska večer, v stredu večer. Lebo tu budeme mať toto tu, čo môžeme potom potvrdiť na streame. Získate jedno z dvoch hráčov z edice budúci hviezdy, čiže Future Stars, prvý aj druhý tým. Foot Birthday, prvý aj druhý tým. Alebo Kapitáni Foot, prvý tým, okej. Interesting, čiže Future Stars, Foot Birthday, alebo Kapitáni Foot, prvý tým. Osmiavi sa chalenie, ale to je tak proste, keď si dáš šlofík. 85 rating, jeden toto hráč. Okej, to asi neznie úplne zle. To nie je úplne zna, je to player pick, jeden z dvoch. Foot Birthday karty sú celkom cool, Future Stars už sú možno také trošku pozadu, ale tiež tam máš samozrejme pár veľmi zaujímavých hráčov a Foot Captain sú nové karty, takže celkom pohode náhodou. Celkom sa mi to páči. No, máme tu UEFA Merky matchup zo včera a to je všetko, takže v živej sekcii táto tu campaign bag alebo party bag alebo ako to chceme nazvať. OK, no a ešte samozrejme nám vyšiel nový totove, bol leaknutý, že vraj príde Kylian Mbappé. Čiže to ma dosť prekvapilo, čakal som určite Messiho z toho dôvodu, že naposledy Mbappému nedali za 2 plus 3, ale dali to radšej Neymarovi. Takže som čakal, že teraz dajú Messimu, že proste asi k Mbappému nechcú to dávať kvôli jeho headline karte, aby to nedopohlo to ty. Ale vyzerá, že to teda mu dali, takže poďme sa na to kúknuť. Poďme sa na to spoločne kúknuť. Čiže nový tým od Vík vyzerá takto. Pickford, De Ligt, Lukas Vázquez na POčku, Gerhard Barella, ten bol tiež leaknutý, že jeho headline karta dostane tým pádom upgrade. David Silva, Brandt, Soboslaj, Kylian Mbappé, Immobile, Bouiri, Giot, López, Saliba, Provod, vole, Mvepu je feature toto hráč. Ok, náhodou na chip kartu nevyzerá úplne zle. Nunes, González a tak ďalej, už nikto zaujíma. Takže Mbappé a Barella budú takí, čo budú niečo stať a okrem toho už to bude maximálne fodr. No.
Čiže, dobro, teraz zaujíma. Poďme sa na to kúknuť všetko, na nejakých tých zaujímavejších TOTV hráčov. Tento ešte vyzerá celkom zaujímavo a okrem toho, môžeme sa ešte pozrieť na neho. A toľko asi k tomu, čiže Billy Sharp je veľmi dislajkovaný, lebo ako upgrade mu skill aj weak food, ale hej, není to nič insane. Akože statovo na silikátu vôbec nevyzerá zle, každopádne trojvidičkové skilly asi ľudí proste odláka, že není to nič neuveriteľné, nič prevratné v rámci silver tímov. No, pozrieme sa teda na toho Kylian Mbappého, takže oproti predošlej inform karte dostal plus 2 prihrávky a plus 3 fyzickú silu, čiže dali mu tuším taký istý upgrade, ako má na potom karte, ak sa nemýlim, tak bude identická táto karta s potom. Myslím, že bude. Jop, presne tak, je to doslova tá istá karta, ako player of the month. To neviem, kedy sa fakt stáva, väčšinou proste potom a inform verzia má nejaký jeden stat rozdielný alebo niečo, vždycky sa proste niečo toto delí. Tuto doslova som prekvapený, že mu dali presne ten istý upgrade, že mu dali plus 3 fyzickú silu, to som si myslel, že bude plus 3 iba na potom karte, že možno mu dajú plus 2 fyzickú silu. Ako sú to úplne detaily, len hovorím, že je to celkom zaujímavé, že je to doslova tá istá karta, kompletne tá istá. Čiže stojí aktuálne viac na markete ako potom karta, takže ten potom karta stále asi mala nejaký zmysel grindiť. No a hovorím, proste čo ti poviem nemu. Už to vidím, ako všetci, čo spravili potom Mbappého, tak im budú padať červení. Vrátane mňa, už to na to neviem dočkať, ty kokos. Nikdy mi z tých píkov nepadol nikto nenormálny, nejaký Mbappé, Neymar alebo dačo. Teraz mi padne Mbappé, kámo, keď ho nepotrebujem. Good fodder. No nič, čiže Marksman Hamstall a máš neho proste endgame kartu, ako sme už hovorili vtedy pri tom, ako keď vyšiel tento tu potom Mbappé. Takže jedno, hej, proste, že či kúpiš tohto, či potom. Proste toto je endgame karta. Reálne, proste keď to porovnáš s Toty kartou, tak vidíš, že tá Toty karta proste má iba plus 4 balance, čo môže byť trošilinku citeľný rozdiel, plus 3 composure možno, fyzická sila nepocítiš, prihrávky nie sú nejak veľmi dôležité nahrota a strely má len o trošku lepšie, takže reálne podľa mňa radšej ušetríš proste nejaký ten miliónik a máš proste takmer tú istú kartu v tých dôležitých statoch, je to vlastne to isté. No a poďme sa pozrieť na jeho headliners kartu, ktorá dostala upgrade. Takže oproti 94 potom má teraz náskok 4 prihrávky, 5 obrana, 2 fyzická sila, 2 strely a 2 dribbling. 96 rated, oproti Toty karte už stráca len 1 dribbling, 2 strely a 2 fyzická sila. OK, už to je fakt v podstate tá istá karta. Reálne, už je to v podstate tá istá karta. Ako medzi headliner za to ty už nebudeš cítiť rozdiel. Takže poďme, preto mu nedali minule ten inform. Teraz mu to možno dali, lebo sa zľutovali, že OK, kámo, dva zápasy za sebou mal neuveriteľné, tak už mu to dáme. Každopádne, ty vole, neviem, či sa nám niekedy, toto sa nám podľa mňa nikdy nestalo, že by headliner karta dobehla Toty kartu. To sa nám nikdy nestalo. A je to možné, že to možno sa stane, nebodaj predbehne, uvidíme. Čiže tento headliner Mbappé dostal upgrade na 96. Potom tu máme Immobileho, ktorý dostal oproti predošej informkarte, jo, 2 dribbling, 2 fyzická sila, toto je proste fodr, bohužiaľ, hej, trojvidičkové skilly, engine hamstall, má dobré staty, ale proste kvôli trojvidičkom skillom to nebude že by proste zaujímal veľmi veľa ľudí. Potom máme barelu, ktorý je veľmi lacný, preboha živého, nepôjde aspoň trošku hore, by som čakal, že aspoň trošku drahšie by mohol byť, ale očividne nie, headliner karta teda dostala už upgrade, tá vyzerá ešte lepšie. OK, takže veľmi lacný tým, to ma až prekvapilo, že ako lacný je. On je stále v pohode, SDZ-ko seria je jedno z najlepších, ak nie najlepšie, jedine Tonali tam bol lepší, možno v SBC. Potom máme Matisa de Lichta, ktorý mal lepšiu kartu v SBC už dávno, takže táto karta bude tiež iba fodr, je proste pomalý. Potom máme tohto MVP-ho, ktorý náhodou veľmi lajkovaný, nedivím sa, vybrali konečne podľa mňa aspoň trošku atraktívneho hráča do feature TOTV. Dostal absolútne neuveriteľný upgrade. Samozrejme minus sú skilly a weak food. Každopádne proste, ak náhodou teraz niekto zapne FIFU poprvýkrát alebo niečo, tak toto bude úplne super karta na začiatok. Hej, reálne Shadow Hamstall a máš z neho úplne super buď box to box záložníka, alebo SDZ-ko. Fakt, akože náhodou na to, že to je inform karta s 84 ratingom, tak tie staty vyzerajú ako na nejakú tý vole 80, možno 7 rated kartu alebo niečo. Vyzerá fakt veľmi, veľmi solidne. Takže to je celkom cool. A potom máme napríklad ešte Soboslaja, ktorý už mal lepšiu kartu o dosť proste na markete, ktorá nie je o moc drahšia, takže toľko k tomu. No a celý Team of the Week ľudia môžeme vidieť, že bude vyzerať takto. Čiže celkovo toto, keď to tak porovnáme, minulé to bol aspoň ten Sterling, ten bol ešte taký drahší. A bol tam Neymar, teraz tu bude Mbappé, ktorý bude veľmi drahý, ešte drahší ako Neymar, a potom teraz je tu vlastne Barella, Immobile kvôli foderu, hej, a tak. Takže tento TV, keby tu nebol Mbappé, tak je to samozrejme katastrofa, ale je tu Kylian, takže tento tak trošku saveuje. No a keď sa pozrieme do SBC sekcie, tak máme tu Delpiera, a tá cena nevyzerá zle, ty vole, OK, to nevyzerá zle, na prvý pohľad, fajn, riadne crashol.
riadne crashol. Predtým, ako vyšiel content, tak stal nejakých 730 tisíc. OK, a teraz keď som na 670k. Musím tak povedať, že ten Filip Lam zo včerajšieho videa, ako som si myslel, tak bol fakt dobre nacenený. Jo, proste takto by mali vyzerať tie Icon SBCs. Proste toto je fakt prvá, jediná Icon SBC, ktorá bola dobre nacenená počas tohto proma. Snažil sa budú naceňovať ostatných. No a Del Piero nevyzerá úplne najlepšie nacenený, ale možno ešte trošku sa vráti s cenou hore na nejakých možno 700k, 650k, možno už je to... Toto ešte nie je dobre vypočítané, toto bude menej, toto bude podľa mňa nejakých 3000, takže môžeme strohnúť rovno 10k z toho dole. Toto sa mi tiež nezdá správne vypočítané, bro. Jojojo, podľa mňa to ešte nie je dobre vypočítané, ľudia, jojojo, toto ešte určite sa dá lepšie spraviť. Určite, no jasné, toto sa určite dá lacnejšie spraviť, 100%. OK, takže tuto vieme nejakých, schválne, poďme to vypočítať, aby som vedel presnú cenu a podľa toho vieme zhodnotiť, že či to je fajn. Každopádne ostatný content, máme tu tohto tu, tento tu DLSBC, to je v pohode a máme tu tento campaign backpick a tento vychádza na 95 000 coinov, čiže len si rýchlo refreshníme, že čo vlastne ti môže padnúť. Čiže môže ti padnúť samozrejme, môže ti padnúť Food Birthday. Čiže vo Food Birthday, keď sa pozrieme, tak tam je samozrejme veľa zaujímavých kariet. Toto všetko je vlastne nadhodnotu. Hej, niektoré z toho sú SBCčky. A potom toto je 1, 2, 3, 4, 5 hráči, ktorý nechceš. 6, 7, OK, je tu aj viacero takých horších samozrejme. Jo, potom máme Future Stars. Future Stars, tu samozrejme ešte taký, že Lacroix. Jo, stále je tu proste viacero dobrých hráčov, títo sú super. A potom títo a nižšie už sú proste, že nechceš. Jo, takže samozrejme nájde sa tu viacero lacnejších hráčov. A potom tu máme samozrejme Food Captains, čo máme teraz toto promo. A tu ti tuším, ak sa nemýlim, tým 1 Food Captains znamená, že ti môžu padnúť všetci títo hráči plus títo hráči. Čiže myslím, že ti môžu padnúť aj hero karty. Takže akože ten pick podľa mňa možno stojí za ten risk, kvôli tomu, že môžu ti tu hero karty padnúť a samozrejme hocikto z týchto. Podľa mňa to znie celkom fajn, môžeš to spraviť iba raz, je to tu na 3 dni, čiže asi do piatku alebo soboty, ani neviem. Takže ako podľa mňa not bad. Myslím si, že to je akože solidný risk, že není to zle, takže možno budeme otvárať na streame, ak by si chcel prísť si dať otvoriť alebo pozrieť sa, ako to padá, tak môžeš dojsť ešte asi o 9. večer, budem streamovať, ak to pozeráš večer. Budeme pozerať Ligu majstrov, každopádne, poďme sa pozrieť na toho Del Piera. Skúsme si ho porovnať s niekým lacnejším, s nejakým takým Baresím možno, alebo Raulom. Raul bude podľa mňa také fajn prirovnanie cca, čiže... Prvé dva segmenty vieme, že bude nejakých 8000 coinov, to si pamätám. Potom tu máme 82 s informom, čo ako podľa mňa to bude nejakých 30k. Dajme tomu 30k, lebo informy sú dosť drahé, ak sa nemýlim, ukáž. Len aby som sa uistil. Jo, informy sú veľmi drahé. 18k. OK, tak dal som, že 30 000, možno trošku menej to bude. Potom tu máme 83 s informom, vidíte, to bude nejakých 30-40 tisíc. OK, takže máme 40k. Potom 84 s informom, to vieme, že bude 65k. Potom tu máme 85-ku bez informu, to bude nejakých 90 tisíc, 95 tisíc dajme tomu. Potom tu máme 86-ku bez ničoho tiež, takže asi nejakých 150-ka, jo, 140 tisíc, OK. A potom na záveri tu 87-ka s informom, čo bude vychádzať na nejakých tých 210 tisíc coinov. A napokon mi to vyšlo takto, takže jo, takže tá cena ešte není správne vypočtená na Foodbine, keď to točím. Vychádza, že to bude nejakých 580, proste maximálne 600 tisíc coinov. A tuším, že Fodr je stále relatívne hore, ak sa nemýlim. Fodr je stále, okej, išiel trošku dole Fodr. Jo, išiel trošku dole Fodr, ale stále není úplne, že najlacnejší. Stále není úplne najlacnejší. What the fuck is this? Prečo stojí 17 tisíc? Wow, what the fuck? Prečo on je taký najlacnejší oveľa? OK, zaujímavé. Takže Fodr je stále relatívne vysoko, takže pôjde ešte dole tá cena potom počas Team of the Season, predpokladám. Takže za 580 tisíc, či koľko to aktuálne je, plus máš tam nejaké tie peky naspäť, tak to bude minimálne o tých, koľko, o takých 15% lacnejšie, čo proste dáva zmysel, to je proste nice. Jojojo, máš tu ešte pár pekov naspäť, nejakých, ktorých máš minimálne nejakých 25k. Jo, to je fajn. To je fajn, takže opäť ako lám, dobre nacenená Icon SBC, vychádza to teda aktuálne na pod nejak 600 tisíc, takže dáva to zmysel, ako chceš grindiť, tak akože túto máš proste nejakú tú zľavu, je to v pohode, máš tam peky a samozrejme hovorím, na neodáš engine hamstyle a vyzerá fajn, neviem presne, aký bude in-game, že aký reálne je. Viem, že Baby Del Piera proste ľudia hrali skoro v roku a tento vyzerá samozrejme dobre. Jediný mínus je na ňom podľa mňa tá agility balance, ktorá není najvyššia. Hej, okrem toho má proste všetky staty napríklad na SOZ-ko úplne super. Ostatné by som sa vôbec nebal. Takže
Takže tak, takže toľko k dnešnému kontentu. Dajte mi vedieť v komentároch, že čo si o tom myslíte, prípadne čo vám padlo z campaign backpicku a celkovo čo si myslíte o toto a teda. Takže určite sem šupni like, daj si nám odber, zapni notifikácie pre aspoň nového kontentu. Vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.